Takže ahojte, vítajte pri novom videu a dneska tu máme takto moju ohradu alebo proste zvernec a tuto mám takto už vlastne jelenia a jelenice, ktoré som bol pre ne za týmto brezovým lesom. Je taký ten smrekový les, ale tie také veľké smrekové stromy, tak tam som ich pekne našiel, ale už som aj rozmnožené, bo mal som ich oveľa menej. No a takže takto už to vyzerá tu, v tejto obore alebo vlastne ohrade. No takže toto je čas, kde bude také, že seno a proste také príbytky a všetko možné, tu ich budeme aj rozmnožovať, takže na kus budú aj tu. Tu bude ďalšia brána, kde už bude proste tento zverinec. No a v minulom videu som toto tu proste staval, a vlastne staval som ohradu. No že vtedy to bolo ešte veľmi dosť také malé a teraz je to tak 4-krát väčšie, ako to bolo, proste ide to až tam dole, úplne až tam, ako sú tie stromy v diaľke. Takže to až tak ďaleko. No a proste tak som to urobil, že je to až tak veľmi ďaleko. No a teraz potrebujem ešte bránu. Takže si idem vykraftiť bránu, takže musím akože, lebo nemám ani na jednej strane proste tie brány, takže musím vlastne si vykraftiť, takže idem kraftiť, takže mám ešte nejaké asi drevo, dobre. No čo som robil, som ho vyhodil. No takže si vykraftím, tak. Dobre, nevadí. Tuto niekde mám aj myslím, hej, je tu. Tak, a potrebujem iba jednu bránu. Aha, lebo mám toto zlé. Takže si to proste toto vykraftím. No, takže už mám vykraftené tieto bránky. A dám takto pekne sem. Takto, okej. A bude to tak vysoké. A rozmýšľal som, že tu budeme mať aj líšky. Že tie, čo mám v tej mojej, čo to je, bože, tajnej, v tom ako keby metro, alebo vlastne skladisku, čo mám tie líšky, že to budú také proste, ako keby, také proste výskumné, alebo ako to povedať, laboratórne. A že tieto budú také vonkajšie, také normálne, klasické, že proste. A rozmýšľala som, že tuto nejako zohnám aj polárne líšky, že pojem niekde proste do hôr, neviem, proste niekde túlať sa, aby som zohnal nejaké polárne líšky. Ale asi nie, lebo oni by asi sa to vyšli, takže nie je to dobrý nápad. To by to nejde. Neviem, asi to nie je dobrý nápad, že tu mať takto, bože, prečo to nejde. Že tu mať polárne alebo celkovo líšky, lebo oni to preskočia, tieto ploty. A tam ďalej máme aj sliepky a ešte chcem urobiť takú cestu tak pekne, že tam je ďalšia brána a tam blízko ako sú tie sliepky, takže to som chcel také urobiť. No a nebol by to dobrý nápad, lebo by preskočili a rovno tam ku sliepkám možno, ale aj tak by to bola malá šanca, že by sa dostali ku sliepkám, keďže toto je obrovitánske a síce je dosť tých vlastne tých jeleníc a jeleňov, ale aj tak by proste sú ich dosť, ale proste neviem, či akože budú tak sa dá hneď nájsť, lebo keď to obrovitánske, tá ohrada a slnok je toľko tak vlastne preto som to ako urobil také veľké, aby tie slnky sa nedali len tak, aby sa tak nedali nájsť, chápete, že nie, že ako taká malá ohrada, my len ako teraz je toto tu, že malá ohrada, už tam je milión slnok a hneď ich vidíte. Ale chcel som urobiť niečo také, že v tej ohrade len tak sa nenajdu tieto slnky a jelene. No a už idem ich pekne sem dať, ale zatiaľ iba do tej malej ohrady, aby som ich tam mohol ešte rozmnožovať a ďalej stavať všelijaké veci. Takže sú tu pekne tieto slnky už núka v tejto mini ohrade. No a teraz potrebujem ísť si pre vlastne balíky sien, ale sa mi znamená čo, takže idem sa vyspať.
Takže som vyspaný a toto je moje auto. Stiahol som si moc z autom a rovno som si ho tu dal. Je to rýchlejšie ako kôň, až príliš rýchlejšie. Takže idem si proste na farmu pre balíky Ježiši, tých sien. No tak musím preplávať. Ale vie to trocha aj plávať, akože no. Tak proste no, ako to vidíte. No takže tak som už tu pekne. Padaj, vypadni. Aha, tak to nebol dobrý nápad. Takže proste videli ste, ako tomu jeleňovi preplo, ale proste, no, takže robím túto ako keby takú mini chlievček, alebo mini domček, ja neviem, ako to nazvať, ale proste toto bude tu, proste tu bude seno a bude to ako keby na seno, ale môžu tu byť aj jelene, keď budú akože v tejto ohrade, inak proste, no vidíte, proste sami. Teraz tu ručia, ale no, takže tak proste robím pekne, no toto tu, no nie, ale dobre, nechám to tak. No a proste, už dúfam, že dobre, už nikomu neprepíne tam. Tak to ešte toto tu dokončím. Pokúšam sa nehytnúť žiadneho jelenia, lebo potom to dopadne tak, ako ste videli. Tam to nemusím dokončiť, tam sú tie stromy. No a teraz tu dám seno, takže, no jasne, idú sem. Tak, balíky, choďte heď. Senka mi neoblíži, ani jeleň, keď buchnem, vlastne jelenica mi neoblíži, ani jeleň, keď buchnem akože nejakú tú jelenicu. Ale proste takto, ešte toto takto ozdobím. Tak. No, proste takto to nejak bude. A toto bude asi všetko, teraz ideme robiť tú cestu. Čiže začínam tuto už v tejto veľkej ohrade. No a čo som chcel povedať, je to taká jaskyňa, alebo no, ktorú som lepšie aj vytvorila, alebo to taký útes. A po útes som robil takú jaskyňu, takže tam vedia chodiť tie jelene, ale malo to byť náskôr, že pre tie líšky, ale nakoniec to žiadne líšky nebudú, takže je to také pre jelene. Možno tu niekedy prídeme aj medvede. A dúfam, že nebudú zabíjať tie jelene. Takže idem robiť takto pekne cestu až tam ďaleko preč. Tak a mám už po celé, no nie že po celé, ale už mám túto cestu pekne toto je brána a v offscreene tejto stromy vyľúbim a robím takú cestu a hneď tam za tým je už proste ten kurín, ešte trošku ďalej, no je kurín, hej, tak lepšie povedané. No a takto svoju peknú cestu až k tej bráne, tu je takéto jazero, kde sú aj ryby. A no táto cesta je proste pekne až tam hore, kde je tá brána, skade som proste išiel dnu, takže tu, takto je tá brána. A to sú už aj tieto jelene a tak ďalej. No a ešte čo idem urobiť, tak tam je taký kopec a tam je, stále je to tu akože v tejto ohrade. No a tam idem urobiť taký posed proste, ako polovníci majú tie posedy, tak tam idem urobiť taký posed. Takže tu takto a tam je vlastne tá cesta a to jazierko, takže tak toto je tak a pôd niekde tam končí pletivo alebo na ten pôd, takže je to dosť veľmi veľké. No a takže takto urobím taký, nebude to obrovitánske, bude to také normálne, také malé, také proste normálne, hej, nebude to extra veľká stavba. A toto budú také ako keby stĺpy alebo proste no, na čom bude stáť to je posed a potom troška hore nad týmito stromami urobím už takú podlahu a to uvidíš všetko potom pozdejší. Takže urobil som takúto podlahu. No a takto teraz tu robím takéto stĺpy. No a bude to také malé, proste také, takto sa budem toto strieľať a tam je tá nora, čo sa hovorí tá diera. Čiže a tam nad tým je tiež taká plocha, takže tam by bolo ideálne tiež takýto posed, ale to urobím na budúce, čiže proste neviem, či to robiť na budúce alebo teraz. Ale tak proste no.
Ale je taký veľký problém, že ako sa vlastne dostanem z tejto dole, lebo nemám to ani rebrík, nič, takže budem musieť sa zabiť, no vlastne skočiť a tak proste no, nevadí. Nejako to už vymyslím proste, ale tak no. Takže toto odkopem, urobím takú strechu, nebude to nič extra krásne, neviem aké čo. Je to takýto malý posed, ale no, musím ísť aj to preč, takže idem skákať, takže zatiaľ čaute. Tak nakoniec som tento posed takto dokončil, ako vidíte, urobil som tam rebrík a schody. A teraz idem tieto jelenie, slnky, čo to je, proste dať už sem, ale ešte ich rozmnožím a vypustím, takže tak proste no. Len tie biele nebudem rozmnožovať ako extra, lebo tie sú také zvláštne, tie biele, proste to sú také, no, málo keď takú slnku, alebo no, možno vôbec aj takú slnku neuvidíte v živote, takže preto chcem takéto, tieto, čo sa najviac podobajú realite proste. Toto sú nejaké iné trocha slnky. Alebo no, rozmnožím a budem dúfať, že aká bude toto. A biela, no nevadí. Ale je to jelen, takže spolu nemá jelenia, ale to je jedno. Na teraz ich pekne sem presuniem, poďte už. Pekne ich sem presuniem už sem do tejto veľkej ohrady. Neviem, či mám ísť ďalej, či takto to stačí, niekde tuto. Idem už troška ďalej, aby to neboli hneď tu blízko. Tak a slnky, alebo no jelene sú strašne ďaleko, tam úplne na konci. Na tohto videa je to všetko, ďakujem, že ste sa pozreli a uvidíme sa pri ďalšom videu a ostatné, čo tu proste není posledné, tak ešte možno bude, ale to už postavím všelijaké detaily v offscreene, takže zatiaľ ahojte, vidíme sa pri ďalšom videu a dajte like a odber, takže zatiaľ čaute.